připravená? Ano. Tak jdeme akce. Dámy a páni, já jsem Pavlik a vítám vás v dalším Pavcastu, zase z Los Angeles. Dneska tady máme veleváženého hosta, neboli hostku, je to Karina Pedro. Čaute. Čau Karinko. A řekni nám pro ně, kde se vůbec nacházíme teďka. Nachádzame sa na Santa Monica Bulváre, LA, v Astro Burgery. Je veľmi populárna burgiareň, pretože tu majú veľmi dobré jedlo. Není tu žiaden Dunkin Donuts. Já jsem měl dneska Dunkin Donuts, což je výborná věc a Karina mě se to úplně hratí. Je to hrozné. No každopádně, takže teďka tady máme, prosím vás. Astro Burger. Výborný. Tohle začíná trochu jakože food vlog, jo, ale je to normální rozhovor, ale... Ale prišli sme sa najesť, lebo sme hladní. No já Sme moc busy, ne. takže musíme to spojiť. Přesně. A multitasking. To je, co jsi dala, cheeseburger, jo? Dala som si cheeseburger, pretože ja si stále dávam cheeseburger, mám rada cheeseburger. Cukiny vypražané, je to topka. To znamená smažená cuketa. Áno, smažená cuketa, presne tak. Guacamole, ketchup, plastika, majonéza a ty si dal čo? Guacamole se zabírá, tady na sobě taquitos. No, výborne. Já jsem si dal taquitos, aby jsem neurazil, aby jsem tak něco jedl, protože jsem měl Dunkin Donuts. No, ale hovoril, že ešte keď niečo zje, tak mu bude zle, no tak som zvedá. Exkluziv. No, takže u tohle rozhovoru, nebo u tohle podcastu budeme asi hodně mlaskat. Áno. Takže to bude vlastně takový ASMR trošku možná. Co? To hodně OnlyFans holek. To děláme, že si na Instagramu dá ASMR. Že nějaký, Aj na TikTok. že nějaký lidi se na tom ujíždí. Áno, určite. Veľa ľudí viem, že to pred spaním počúva napríklad. Tak hodí tam nějaký ASMR, nějaký teaser. Nikdy som to nerobila, takže som amatér. No, OK, takže vraťme se k tomu, kdo vlastně je Karinka Pedro. Jsi z východu Slovenska, Áno. teď žiješ v LA. Narodila som sa v Košiciach. Všetci poznáte Košice, určite. A pred 3 rokmi som sem prišla do LA. Proč? Tak lebo som začala chodiť s Koza Bobkom. On tu žil, už je tu 12 rokov, či koľko. To jak se stal? Jak se stalo tohle love story? No, on mi písal na Instagrame už, neviem, 2019 alebo 2020 roku. Byl jsi tak slavný? Jako byl jsi tak famous? No už mal YouTube. Už mal YouTube, lebo vlastne vtedy, ako keď začal COVID, počkaj, nie, to nebolo 2009. COVID začal 2019. 2021, pardon. To bol začiatok roka 2021, keď vlastne... asi, hej, ja už ani neviem pre Boha. Keď vlastne ma oslovil, hej, že... Ja som mu komentovala pod Instagramom, pod nejakým príspevkom, že proste, že ha, na nejaké smiešné video. A on mi potom napísal, že ty kto si? A to je Karina. A proste hneď mi zavolal. Hneď. Vôbec nikdy sa nepísali, nepoznali nič, on mi rovno zavolal na videohovor a ma prezeral celú, že čo som jak rozcala. Proste taký Že tě prezeral, že dal takové jako výběrový řízení, jo? Áno, asi. A vlastne on mi hovoril, že má nejaký svoj merch a tak a že by chcel mňa ako modelku vtedy, v tej dobe, že proste, že by som ho prezentovala nejak na Instagrame. Ja som vtedy mala na Instagrame nejakých, neviem, 10 000 ľudí, dajme tomu. A som mu hovorila, že hej, tak sme sa kamarátili a on mi povedal, že keď príde na Slovensku, takže sa so mnou chce stretnúť. A on už vlastne, ešte som sa s ním ani nestretla a on už vydal merch, na ktorom som bola ja. No, to bol Masaker, sa volal ten merch a vzadu bol on, ako stojí na aute a ja som tam proste vedľa bola s hovoričou. A my sme sa ešte ani nevideli naživo. To bolo také, že zvláštne. OK. A takéto Dal na tričko, takže si vlastně vymanifestoval, dá se říct. Neviem, čo zrobil. Ale dal ma už aj do videa, že moje fotky tak random proste začal postovať do videa nejakého YouTubeového. A potom mi poslal, pozri sa na to video a ja som tam proste bola. A ja som sa s ním ešte nikdy naživo nevidela, hej. No a potom prišiel na Slovensko a o polnoci mi zavolal raz. A ja som sedela s kamarátkou v bare na Hlavnej ulici a on, že kde si? A ja, že sedím s kamáškou v bare. A on, tak idem za tebou, zo Spišskej Novej Vsi. Tak prišiel za mnou okolo polnoci, sme sa zoznámili, že sme chlastať. OK. Že sme pobehali, sme košické bary a proste sme nejak začali spolu tráviť čas.
a hneď sme vlastne začali spolu aj chodiť. Hej, no. Potom sme sa ešte v Prahe niekoľkokrát stretli a potom mi zavolal, že proste chcem, aby si prišla do Ameriky, chcem, aby si to tu videla, ako to vyzerá a tak. A on mi kúpil letenku. A ja som tedy nemala peniaze. A ako mala som úplne, že nevedela by som si dovoliť letenku. No a prišla som sem a proste sme začali spolu žiť a všetko, hej, ja sme sa začali spoznávať, hneď sme začali spolu bývať vlastne, to bolo. Takže vy ste vlastně začali, vy jste se poznávali, ale už jste spolu bydleli. Takže jste spolu vlastně, tam vůbec nebylo nějaké jakože poznávání se, chození na rande a tak, vy jste prostě, hneď. Jste jednou spolu chlastali, a pak už si letěla do LA. Nie, my sme jednou spolu chlastali, potom sme sa ešte stretávali sem tam, vieš, ako ešte na Slovensku. OK. Mali sme nejaké také stretnutia dní, kde sa proste... Tam už něco proběhla nějaká intimita asi. Jasné. A potom sme vlastne, potom chcela, aby som sem prišla a som prišla. Bola som strašne happy, že som prišla do Ameriky a proste začali sme hneď spolu vlastne bývať, lebo mala som stále víza na 3 mesiace, tak som tu chcela byť stále do konca, vieš. Takže my sme vlastne hneď od začiatku boli spolu v jednom byte. Prišla som sem a začala som mu pratať. Samozrejme. Jaký to měl na tebe dojem poprvé? To bylo úplně poprvé, co jsi letěla do Ameriky? Jak jsi letěla za Davidem nebo za Kozou? Áno, úplne sama, no. Vlastne to bolo druhýkrát, čo som v živote letela. Predtým vôbec, my sme stále chodili autom všade. Talianska, Nemecko, hej, Chorvátsko, všetko bolo autom. Takže ja som nikdy proste nelietala. A iba z Nemecka. No a vlastne potom som prvýkrát letela sem, bola som strašne v strese, to bolo ešte COVID, takže som ani nevedela, či ma pustia, vieš, jestli nebola očkovaná a tak. A proste, ale pustili ma bez problémov. A všetci ma stresovali, že nepustia ťa, bo je COVID, vôbec to tak nebolo. Nikto to ani neriešil. Tako bola realita, že vôbec to neriešili. No a nič, prišla som sem a zamilovala som sa veľmi, bolo to pekné, no. A chodila som potom hore dole a nakoniec som sa rozhodla a milý rok, že ostanem tu už natrvalo. Je tu rok aj mesiac, že som tu vlastne ostala. Bez toho, že chodím naspäť. OK, a byl to pro tebe nějaký kulturní šok? Jaký byly ty první měsíce prostě, když si... Čiže jako... Lidi podle mě za první si neuvědomují, oni vždycky znají tu Ameriku jenom z filmů. Podle mě lidi, co prostě žijou v Československu, tak si třeba ani neuvědomují prostě tu velikost jako Los Angeles třeba. Vem si, že LA, tady když dáš všechno dohromady, tak tady prostě žije víc lidí než v Československu dohromady, že jo? A je to jedno město. Je to úplne enormné mesto. A bol to šok extrémny pre mňa. Ja som sa cítila, keby som prišla na druhú planetu a mne sa úplne znímalo vnímanie, odkedy som vystúpila z lietadla, mi sa zmenilo o 180 stupňov. Proste úplne, že úplne som začala inak vnímať realitu, inak vnímať proste, jak pozerám na svet, ľudí, proste všetky sa mi strašne zmenilo. A som za to vďačná, pretože ja si myslím, že keď celý život vlastne v tej Európe máš nejaký blok v hlave, a keď už cestuješ a tak, však cestuješ, tak vieš, že sa ti otvorí tá myseľ a už úplne začneš inak vnímať veci a život a proste samého seba, jak človeka a ťa to formuje určitým spôsobom. Ja som bola úplne v brutálnom šoku, keď som tu prišla, pretože to sú úplne iné pravidlá, hej. A tým, že som tu vlastne pomaličky už sa zabydlievala, tak som sa musela učiť takéto veci, ktoré u nás napríklad nie sú, hej. Ani teraz mi nenapadne, lebo s tým, že som tu, tak už ani neviem, že čo, lebo už je to samozrejmosť, ale také tie prízemné veci, jak sa tu ľudia správajú, že nemôžeš povedať slovíčko N na verejnosti, napríklad, hej, som nikdy nerobila, všetci sme proste stále rozprávali to slovíčko nie. A tu na to nemôžeš povedať proste, lebo to je strašne, že... To nemůžeš, no, a tak to už nemůžeš podle mě v Evropě. To možná jen na východu Slovenska se může říkat. Tam môžeš všetko. Každopádně, teďka už víme, jak se jste ocitla v LA. Víme, jak jste začali s Davidem, neboli s Kozou kolem chodit. Ale ještě nevíme, jak jsi dostala do Clashe, jak jsi dostala k OnlyFans. Co bylo první? První bylo Ovko, protože do Clashe už jsi šla jako OF girl. Takže kdy tě vůbec napadlo dělat Ovko, kdy jsi tam začala nějak, co na to řekla třeba tvoje rodina? No, takže ešte keď som bola na Slovensku, tak moja známa Zlominika sa volá. Začala robiť OnlyFans, Ovko začala robiť. A hovorila, že jak proste veľa zarobila za krátku chvíľu a tak. A ja som vtedy strašne už nad tým premýšľala, že chcela by som to robiť, ale mala som potom kamarátky, ktoré mi hovorili, že nie, lebo ty spievaš, budeš robiť hudbu. To ti úplne zničí reputáciu.
tak proste som to nezačala robiť, ešte keď som bola na Slovensku, pretože som sa bála toho, čo si ľudia budú myslieť. Samozrejme, ľudia na Slovensku sú veľmi konzervatívni a keby som, ako teraz presne to sa aj stalo, že som speváčka, robím OF, tak to je pre nich niečo, to nevedia to spojiť dokopy, nevedia to proste predýchať, že to niečo také existuje a že to môže tak byť, hej. Okay. No a vlastne potom, jak som prišla sem do Ameriky, tak ja som nemala prácu, pretože ja som predtým robila v Prahe v kasíne, Ribeye Stars. A nikala som tú robotu, proste úplne nebavilo ma to, bola som z toho zničená, stroskotaná, mala som úplne dno živokné vtedy. A co jsi tam dělala jako? No normálne. Jakože si rozdávala karty? Nie, na automatoch proste vyplácala automaty. A mala som strašné dno životné, pretože vôbec ma to nebavilo, žralo mi to energiu a nemala som čas nahrávať a už som mala pocit ako keby, že sa tam strácam, nejaký by som strácala sama seba. Aj keď Praha sa mi páči všetko, ale proste ja som asi v tú dobu proste nemala tam byť. Kde třeba byl? Měla jsi nějaký, kdo byl okruh těch přátel v Praze? Měla jsem nějaký takový jakože info lidi a tohle? Mala som jednu kamarátku, s ktorou som bola roommate tedy, Vicky, ale veľmi málo času sme spolu trávili a nemala som tam nikoho, len kolegov vlastne. S nikým som netrávila čas, bola som stále sama, non-stop. A s kolegmi, ale poviem úprimne, že vieš, ak s kolegami nie, že každý si rozumie, že tak, a nastanú tam nejaké proste nezhody, konflikty a tak, takže som bola vlastne sama a s mojou roommate. Bola tam ona, chvála Bohu, už tam bola, lebo asi by som bola úplne, že už proste, a to bolo také prvé, že som fakt prvýkrát v živote ako odišla z domu a žila úplne sama, lebo furt, keď som odišla predtým z domu, napríklad do Talianska, do Nemecka, a tak som proste nebola nikdy sama, stále som bola s kamarátmi, s partiou. Tam som bola sama a úplne som sa tak zamyslela, že ja tu nemám byť, ja proste chcem robiť hudbu. Ja nechcem tu byť tak v Prahe a vždy, keď mám trošku času na seba, tak nemám energiu, pretože mňa robota vysala úplne z života, vieš. Ja som nechcela robiť nikdy, a hlavne ja som mala vždy problém s autoritou. Keď mne napríklad šéf dačo v robote snažil sa, vieš, akože nado mnou mať nejakú autoritu, aj keď nebol autorita, lebo to bol, neviem, proste manažer alebo niečo. Tak ja som proste to nevedela prekusnúť, hej, že jak sa ku mne správa, že ja som tvoj zamestnanec, tak si ma váš. A oni proste ti šlapú po hlave a ja sa neznášam, že vlastne tvoji zamestnávateľe sa k tebe správajú o hovnu, doslova, a ja som to nevedela nikdy udýchať, takže som proste povedala, že dovidenia odchádzam, ja tu nebudem. A ostala som bez všetkého. Ešte som dostala potom vlastne výplatu poslednú, ale nemala som peniaze dajak extra veľa. Okay. A vlastne potom som sem prišla do Ameriky a tým, že som nemala prácu a koza sa o mňa staral prvé 3 mesiace, tak mi hovoril, že Karin, počúvaj, že musíš dačo robiť. Musíš dačo tak zarábať, mať nejaký príjem. Začni OnlyFans. Tebe to pôjde, ty máš veľké kozy, ty proste si taká akože otvorená, lebo ja som nikdy nemala problém so sexualitou, nikdy. Takže tohle ti řekl, už když jste byli v LA, nebo ještě když jste byli tam? Tu na mi to povedal. Takže teďka to bylo ty první 3 měsíce, kdy jste nebyla. Tak ti řekl, dělej ovko. Áno, takže vlastne prvýkrát, keď som tu prišla, tak on mi to tak navrhol, že jeho kamoši to robia dookola, kamarátky, a že zarábajú proste, hovorí 20 000 mesačne, 50 000 mesačne, že to fakt ako vieš sa vypracovať. A ja, že ja neviem, čo to chcem, ja som sa bála, ale začala som to robiť a vlastne keď mi prišla prvá výplata, tak som si povedala, že toto budem robiť určite teraz. Ale bola prvá výplata? Vieš čo, prvá výplata bola $1200 a bola som veľmi rada, lebo to bolo za nič. Doslova, hej, že on ma prezdielal na Instagrame a nabihli mi tam hneď nejaký fans a ja som tam dávala vlastne cenzurované všetko, tam nebolo mi vidno nič. Bolo všetko cenzurované a aj tak som zarobila tých $1200 prvýkrát. Okay. A som bola taká, že ty vole, však to je vlastne tá výplata, čo som mala v Prahe v kasíne každý mesiac, hej. A byla tam 8 hodín denně, co, nebo 10? 14. Ikedy aj, hej. A proste je to veľa. No a proste som si povedala, dobre, budem to robiť a stále sa to zvyšovalo. Ja som sa držala dlho na takých 2 500 mesačne a potom vlastne som začala robiť kolaborácie, tak som oslovila jednu OnlyFans modelku z Bratislavy, volá sa Inked Berry. S ňou som začala fotiť, ona mi ukázala nejaké veci, že jak čo mám robiť, nejaké triky, fiky, poradila mi, tak začala som to robiť tak, ako ona mi poradila. Zase mi to stúplo samozrejme, lebo ja tým, že som sa všetko učila sama, tak som stále musela, že vieš, pokus omyl. A tak to je, proste ty si hľadáš, čo je pre teba najlepšie ako pred porkyňou ofečka. Musíš robiť kolaborácie a stále proste popítiš nejaké tipy od tých ostatných
kreatorov, ktorí proste robia to opečko. Takže to není tak easy, takže to není tak, jak si lidi myslí, že ty se prostě jenom strykneš, je to vyfodíš, něco Ty nahráš musíš mať a máš stratégiu, cash. ty keď chceš každý mesiac zarábať a stále, aby si rástol ako tvorca, to není, že ty sa odfotíš, ty môžeš tam byť non-stop odpisovať na správy, robiť im live streamy, aby boli, že áno, že si tu s nimi pre nich, hej. Posielať, tvoriť videá, čo zabere ti celý deň. Celý deň ti zabere tvorba videí, proste postrihať to, uploadovať, poslať. A tým, že ty to posielaš veľkému množstvu ľudí, oni ti odpisujú, ty musíš proste písať naspäť, to je strašne veľa roboty. To si ľudia neuvedomujú a to musíš robiť 24/7. Takže vidíte, přátelé, to je strašně veľa roboty. To není tak jenom, to nejde, že se vyfotíte nahý a máte cash. No. Co se děje? Přesouváme se, protože tady je rachot. Přesouváme se dovnitř. Ven. Dovnitř. No takže dámy a páni, my jsme se právě přesunuli. Když nás vidíte z větší dálky a ve větší zimě. Presne tak. Ale s lepším zvukem. Áno. A to se vyplatí. Nájdete lepší zvuk. To víte, není to jednoduchý. Stejně jako OnlyFans není jednoduchý. Áno. Tak mi teda prozrať, ty si první výplatu měla $1200. Hej. A přesnou částku mi asi neřekneš, ale o kolik se to jako znásobilo? No, tak veľmi sa to znásobilo, pretože, čo ja viem, tak prvý zárobok, ktorý som mala taký, že fakt, že veľký, bol za marec 2023, keď som vyšla z Clashu, tak som v ten mesiac zarobila cez 50 000 za pár dní. Takže, Wow. takže to bolo akože fakt, lebo som bola v tom Clashi. No. A vieš, a potom vlastne to už si ty musíš udržiať, lebo to je memento. To není navždy. To máš proste jedenkrát, že dostaneš toľko peniazy a ty teraz musíš robiť všetko preto, aby si udržal tú čiastku, alebo aby to rastlo ďalej, aby to vstúpalo. A môže sa stať, že Budeš mít 0, protože 50 měsíc jeden a potom... môžeš mať aj na ďalší mesiac úplne, že nič, keď nič nebudeš robiť, samozrejme. Ale ako väčšinou, vieš čo, mám baby niektoré, ktoré mi písali, že mali only OFK a si ho potom zrušili, ako nie, že zrušili, prestali sa tomu venovať a stále zarábajú. Stále zarábajú z toho, aj keď tam už nie sú, pretože kupujú ich starý content. OK. Ľudia, ale najlepšie, keď už to raz robíš, tak chceš z toho vyťažiť čo najviac. Ja už keď som to začala robiť, tak už chcem z toho čo najviac vyťažiť. Takže neprestanem to určite robiť, len za to, že mi napríklad ľudia hovoria, že by som to nemala robiť, alebo že nie je to pre mňa dobré, alebo že mi nadávajú do prostitútiek a tak. Pretože mne to zarába extrémne veľa peňazí a inej robote toľko nezarobím. Momentálne, hej, ako žena. A posúva ma to vlastne aj na iné levely, pretože napríklad tu v LA sú OF dievčatá rešpektované o mnoho viac, jak na Slovensku a Česku. Tu nás sú OF girls, podnikateľky proste. Všetky, čo robia OF, tak proste majú úplne potom aj iné biznisy, pretože ľudia s nimi robia, lebo vedia, že majú love. Tu všetko len o tom. Tu musíš mať peniaze. To není žiadne reputácia, to proste neplatí. Ty tu musíš mať len peniaze na účte. Tak hlavně v LA mi přijde, že je docela hodně rozšířený ten biznis filmů pro dospělé, jako sahový. No. To je to veľmi otvorené. Sexualita je to otvorená. A co třeba Karina Petrov je filmek pro dospělý? Nie, tam ma neuvidíš. A nemáš tam ale... Zarobím viacej na ofečku. No dobře, ale tam taky nějaký jakože... A nebudeš jenom solo content. Vieš čo, robím väčšinou solo a potom s mojím priateľom samozrejme, však asi každá ženská, čo má doma frajera, tak proste, ktorá má OF, tak robí niečo aj s frajerom. Keď je tomu priateľ otvorený. No a on tomu byl otevřený jako hned? A nebo som musela jako přemlouvat? Musela som ho premlouvať. Ale vlastne, keď videla vtedy ten prvý môj zárobok, čo som vyšla z Clashu, tak on sám bol taký, ideme natočiť dačo. Každý deň som s ním šla dačo natočiť, lebo vlastne boli peniaze, hej, a už potom chcel zrazu so mnou točiť. Drobné ho nezajímali, ale už proste, keď to už bolo 10 000, tak už to bolo pre ňo niečo zaujímavé. A robím aj napríklad kolaborácie so ženami. Ženy mi nevadia, ale musia sa mi páčiť, musím k nim byť nejakým určitým spôsobom proste priťahovaná sexuálne, musia byť veľmi atraktívne. Ale takže jedeš jakoby all in s ženama, jakože prostě máte spolu jako... Sex. OK. Ale zatiaľ som to tak robila len s jednou ženou. A
Teďka se vraťme k tomu, co třeba na to řekla tvoje rodina, když zjistili, nebo řekla jsi jim to, že to budeš dělat, nebo to zjistili po čase, nebo ví vůbec, Ja som co to tam... povedala hneď, že robím OF. OK. Že som tam holá a že predávam proste svoje holé fotky. Samozrejme, že asi prvá reakcia nebola najlepšia, ale že taká, že... To čo ti mám na to povedať? Čo ti mám na to povedať, vieš? Asi môj nevlastný otec, ktorý bohužiaľ zahynul pred 3 mesiacmi, tak on ma to veľmi podporoval. Lebo on bol taký, vieš, že keď videl proste, že mi zarábajú peniaze, fotky, a on bol taký, dobre to robíš, proste. On bol rád, že vlastne, lebo on vedel, povedal si, mladá, pekná, nepotrebuješ vlastne sa skrývať, keď si taká, že otvorená, tá sa ukazuje za rok z toho peniaze a čo? A on ma strašne bránil, on bol taký zlatý, že tak ma v tom bránil. A môj otec si z toho robí, môj vlastný otec si z toho robí strašnú srandu. On milé mi volal a mi rozprával, že no, som ťa videl na internete, že furt spievaš do mikrofónu. A ja, že čo? A vlastne ja mám taký jeden, akože také dildo, čo vyzerá ako mikrofón, vieš. A proste taká, že prebola otco a strašne sa zahambila. A on si z toho robí strašnú srandu, môj otec. A vlastne preto asi, lebo on je strašne funny a jemu takéto veci nerobia, že jemu to robí, proste sa z toho smeje asi a nerobí si z toho hlavu. A moja mamka povedala, že ju z toho piča neboli. A vlastne, akože moji rodičia to berú strašne, že... Sportovne proste. Že zarábáš tieto peniaze, si v pohode, si šťastná, žije si svoj sen, to je dôležité. OK. A hlavne, dobre, moja mamka mi povedala, že prosím ťa, nikdy nerob porno. Hej, to ma originál poprosila. Prosím ťa, toto mi nezrob, že budeš robiť porno niekedy v živote a som povedala, že nikdy to robiť nebudem. No dobře, ale kde je ta hranice, že jo? Protože tá hranica je to, že vlastne spíš s cudzími ľuďmi, s cudzími chlapmi na dennej báze a máš... No OK, ale takže ty uděláš tenhle couple content se svým přítelem a uděláš ho třeba s nějakýma těma holkama, který se ti líbí. Ale... Mám jednu holku. Dobře, jednu za to. A som hovorila, že som otvorená, možno aj iným, ale zatiaľ som takú ešte nenašla. OK. Možno, že mi to přijde, možno, že nie. Měníme lokaci číslo 3, protože co se děje právě teď je, že vezu Karinu do nahrávacího studia svého kámoše, ale musíme se ještě vrátit, to vám řekneme všechno o její tady pěvecké kariéře, že jo? Áno. Ale ne ještě hned, protože nám přestal fungovat jeden mikrofon. To znamená, že musíme některé otázky zopakovat. Ano. Víš, že to přestalo fungovat? Že čo? Víš, že to přestalo fungovat? Čo prestalo fungovať? Mikrofon? No, víš kdy? Vôbec, neviem kedy, keď som... V tu chvíli, kdy si řekla, že tvoje máma tě prosila, ať nikdy neděláš. No. To fakt? Takže to skončilo na této legendární hlášce. Oh my God. To znamená, že musíme ještě říct o těch live streamech. To znamená, jak fungují na tvém ovku live streamy. Jako Kai se nadstreamuje, iShow Speed streamuje a tak stejně streamuje i Karenka Pedro. Ale je to trošku jiný stream. Áno, je to úplne iný stream. Ja mám vlastne na streame, to môžem teraz vypnúť, ne? Koleso šťastia a ty keď mi tipneš $20 alebo takú cenu, ako určím proste na tom streame, tak si môžeš zatočiť kolesom šťastia a vyhrať nejakú z tých vecí, ktorá je tam napísaná na tom kolese šťastia. Tak mi ho ukáž a já se zatočím. Za free, ale za free. Já nemám $20. Dobre, máš bonus zadarmo. Za to, že ma nesieš. Ok. Ukáž pro mě na kameru. Koleso šťastia. A neviem, Co tam je třeba? Řekni nám něco, ale řekni to, aby to jakože na to mohli dívat i děti, jo? napríklad full nude. Ok. Takže takzvaně celá slyšená, takzvaně. A každá vlastne z týchto vecí, ktorá tam je, tak robím na 2 minúty, pretože vlastne stále mi na stream prichádzajú počas toho streamu noví ľudia, tak musím všetko robiť od znova stále. A tým pádom vlastne každá z týchto vecí, čo tu je napísaná, trvá proste nejakých 2 minúty. Niekedy to tak spontánne predĺžim, ale podľa toho, čo robím. Tak napríklad mám tam topless, hej, full nude, striptease, a potom nejaké také viacej spicy veci, ktoré robím a to už nemôžem asi hovoriť. To už si musíte pozrieť na mojom profile na OF, takže keď ste zvedaví, tak klik na můj Instagram a tam se přiťukněte na můj OF, keď ste zvedaví. Já jakou reklamu si tady děláš? No tak ukáž to koleso a já to jdu zatočit. Tak toto je koleso, toč. No. Co mám zmačknout? Počkej. Už to točí? Ano. Točíš to nebo ne? Ne, ještě klikni raz. Klikni na ten spin. Já ti to kliknem. Ne, já chci sám. Smola. Tma tu je. Je to tma. No, co jsem vyhrál? Nechci vědět.
Co jsem vyhrál? Nie, dobre. Tits bounce. Oh, Znamená, že ja vlastne tak skačem s tickami holými, úplne, že skačem a proste vyskaču titky. $20 to stojí. $20 to stojí a kolik třeba zarobíš za tenhle ten livestream? Záleží, lebo niekedy máš strašne slabé dni, kedy vlastne buď ti tam príde málo ľudí, alebo ti tam prídu ľudia, ktorí nechcú platiť doslova a čakajú na niekoho, kto proste ich skriesí a zaplatí všetko, pretože ty vlastne, keď tam prídeš a sleduje ten livestream 100 ľudí, tak vlastne môže byť, že len ty budeš platiť jediný a všetci budú pozerať, hej. Ale také livestreamy mám často, lebo nie každý chce platiť, lebo všetci sa snažia proste ako keby priživiť, nikto sa ani neozve, len pozerajú a vlastne ja tam robím všetko toto, čo si ten človek, čo sa zaplatil, vytočí a všetci to pozerajú, hej. A niektorí sa urazia, lebo sú takí, že no tak ja mám platiť a proste 100 ľudí pozerá a nikto sa nepridá, vieš. Ale potom sú ľudia, ktorí platia, ktorí sa snažia, ktorí vlastne sa ako keby zapájajú do toho streamu a komunikujú s tebou, ale to sú proste stále iné tie live streamy, pretože každý deň je iný, vieš. Každý deň ti príde niekto iný a proste niekedy ľudia sú po výplate, tak majú veľa peňazí, niekedy sú pred výplatou, tak sa im nechce míňať, hej, takže to je depends. Niekedy máš 1000 za hodinu, niekedy máš proste za 3 hodiny $20, hej. Takže to, ale čo je moja rada pre všetkých tvorkyne a tvorcov je, že nevzdávajú to nikdy. Keď to raz nevyjde, neznamená, že na ďalší krát nezarobíš proste veľa peňazí. Takže to nikdy nezdávať. OK. A tenhle ten stream vidí jenom lidi, kteří jsou těmi jakoby předplacenou? V podstate áno, ale ja robím 2 streamy naraz. Robím jeden stream na free platforme a jeden na VIP platforme. OK. A to sú individuálne platformy, tým pádom každý, kto sa tam proste zaplatí na jednej, tak napríklad jedna platforma platí, tak tá druhá to neuvidí. Otáčam obrazovku. A vlastne až pokiaľ mi zaplatia, neotočím. Až pokiaľ mi nezaplatia, neotočím tú obrazovku. Keď mi zaplatia, tak otočím. Vieš? A môžu na mňa pozerať naraz obe. Chápeš? OK. Tak to robím. Jeez. Hele, a co jsou takový, určitě se ti muselo stát někdy, že někdo po tebe chtěl třeba ve zprávě nějaký požadavek na něco třeba, co ti přišlo až moc nechutný, že jsi to nechtěla dělat. Byly takovýhle situace? Jasné. Sú dosť často. Jeden týpek chcel odo mňa, že by som oblizovala záchodovú dosku. Okay. Video, ako to robím. Okay. Jeden chcel, aby som si nakúpila koreňovú zeleninu a aby som vlastne sa natrela celá tatarskou a majonézou a robila si to s tou zeleninou. Takže to byl takový týpek, který prostě miluje vánoční ten salát, že jo, bramborový. No, asi áno. má rád, keď si strkáš niekde ten šalát. Jaj. No a to udělala? Nie. Neudělala, protože mi to príde strašne akože nechutné, nechce sa mi to robiť. Tohle je poslední téma tohohle pavcastu takzvanýho, který změnil 1000krát lokace, 1000krát kvalitu videa a 1000krát kvalitu audia, takže shoutout. Protože jsme busy. Tohle je prostě LA Life, přes. Takže co, takže kam teďka jedem a co je tvoje pěvecká, raperská kariéra? Tak ideme do štúdia, ktoré si mi ty vybavil, lebo si Ano, jsem vybavil, hej, protože tě zrušili. Zrušili mi štúdio na poslednú chvíľu včera, tak som potrebovala niečo narýchlo a Paflik bol taký úžasný, že má kamoša nejakého, ktorý má štúdio, tak mi to dohodol na dneska, takže predsa len idem pracovať ďalej. Okay, shoutout Kinfolk John, oficiální DJ Lil Zana například a producent, který produkoval pro Juice WRLD a tak dál. Je, to je super, to som ani nevedela, to už teraz mi hovoríš. No a tak ideme nahrať, pretože vlastne teraz robím album na rok 2025, ktorý bude dosť veľký. A spievam od malička, hej, to som chcela povedať o tej mojej speváckej kariére, že od malička spievam, len som sa tomu začala ako keby profesionálne venovať len 2 roky dozadu, pretože ja som furt mala problém vystupovať a spievať a hanbila som sa strašne. A hlavne to stojí veľa peňazí. Teraz už na to mám a mám už aj také sebavedomie už v tomto veku, že nebojím sa vôbec z toho mikrofónu, ani vystupovania, ani vlastne ničoho, tak som začala vydávať tú hudbu von a chytila sa pekne, takže chcem v tom pokračovať a hlavne som umelec, takže mňa to baví. Mňa baví tvorba, mňa baví vlastne vymýšľať tie texty, písať ich, skladať hudbu, proste ja to milujem a chcem zo seba dať niečo von, čo tomuto svetu otvorí trošku oči v nejakých veciach, pretože nemám rada prízemnú hudbu, ja som dosť aj taká, že ja počúvam strašne staré pesničky. Napríklad moderný rap mňa vôbec nebaví.
To znamená, že nějaký československý hosty tam nemůžeme čekat z rapovej scény, když se to nebaví. A to nehovorím, že nemôžeš, ale chcem sa hlavne venovať tej tvorbe ako keby tu v Amerike. Keď ma niekto osloví zo Slovenska, samozrejme, keď to bude akože dobré, tak určite by som urobila nejaký featuring, hej, kde proste dám kúsok seba. Je to dobré. Stále je dobré proste s niekým spolupracovať na nejakých veciach. Ja som stále za to, že keď spolu niečo s niekým tvoríš, tak len stúpate hore, hej. OK. Takže len to je dobré a no tak ja vlastne robím asi všetko, hej, že vlastne tú hudbu. Nechcem robiť len rap, alebo len R&B a spev. Chcem robiť proste aj elektro, aj techno, takže celý ten album, čo teraz robím, bude zmiešanina všetkého, pretože som schopná spievať do všetkých týchto žánrov. A milujem všetky. Ja osobne počúvam všetky žánre, proste aké existujú. Nemám jeden obľúbený a v kuse si ho idem. Ja to dosť striedam. Tak preto práve chcem dať kúsok seba do toho aj takto, že proste každá tá skladba bude mať iného ducha a proste každý sa v niečom nájde. Takže tak. Takže toto je môj projekt na rok 2025 a teším sa veľmi na to. A Kolik máš sa akože písniček venku? teraz nemám veľa pesní. Mám nejaké featy, na ktoré som už aj zabudla, že mám. Okay. Že som normálne zabudla, že to som aj robila. No včera sme poslali nejakú tvoji nejslavnejší písničku. No tak najviac, ako keby pesnička, ktorá najviac má zhliadnutí a tak je Lilith zatiaľ. To má kolik? Cez 100 000, neviem. OK. Akože na to, že som to zrobila sama, všetko proste že bez labelu, vlastne Koza ma zdieľal, hej, ale bez labelu, bez všetkého, tak malo to celkom dobrý úspech. Lilith je dobrá obľúbená pesnička, Šarlatán, Sunset som nedávno vydala, tiež aj s klipom na YouTube. Postupne proste dávam vonku nejaké veci, čo som zrobila a chcem, aby to stále bolo lepšie a lepšie a lepšie. Proste. Takže tak. Alright. No. Takže co, takže probrali jsme Ovko, probrali jsme LA, probrali jsme Kozu Bobkova, tvýho přítele Davida a chtěl jsem ještě dát, jako jsme dávali ty super reakce na ty komentáře, že jo, na tom Reelsku, co se nám taky nenahrálo, bohužel. To musíme ještě zopakovat. Doprava máš ísť. Jasné. A teďka právě bude Karina Pedro reagovat na komentáře, který lidi psali pod Reelskou, který jsme dali včera ven. Samozřejmě si vybereme ty nejlepší, a.k.a. ty nejhorší, ty největší hejtery. OK, takže let's go. Blow kiss to my haters. No, OnlyFans detected, opinion rejected, co na to řekneš? Klasický trapný komentár zakomplexovaného človeka, ktorý tomu nerozumie vôbec. Ktorý vôbec nerozumie OnlyFans. Platforme. Okay. Dobře kouří Kozovi. Úplná pravda. Ale mamka, počúvaj, ty to z toho nič nerob a nepozeraj sa na tento podcast, prosím. OK, pak tam bylo něco jako, že je dobře, že jsi odešla, aspoň, že je o kurvu míň. V Československu. Neviem, čo mám na to povedať, proste. Však aspoň nie som medzi takými ľuďmi, ktorí budú odsudzovať proste to, že fotím fotky. Úplne zo mňa robia, vieš, proste, aké by to bolo, neviem čo. A mne to príde úplne, že proste pred 500 rokmi, tak moja mamka to hovorila, hej, dávam jej kredit. Pred 500 rokmi proste ľudia malovali obrazy žien holých, ktorí mali holé chlpaté fune, chlpaté pazuchy, cicky holé, boli tučné, lebo to bolo vtedy také, vieš, to bolo vtedy... Ideál krásy. No. A to teraz niektorí z vašich starých rodičov majú doma obývačké obrazy povešané tieto proste, tie malby tých žien a je to považované za krásne umenie. Po celej Európe sú sochy vytesané proste nahých mužov s malými pipíkmi a ženských s holými kundami a cickami proste po celých, po mestách, vieš, ešte aj malé deti tam sú holé. A to bolo vždy považované za umenie a chlapi si to a proste ľudia si to kupovali vždy ako umenie, pretože ľudské telo je jedno veľké umenie. Akurát sme sa presunuli do novej doby, kedy už vlastne takéto niečo je v digitálnej forme. Není to namaľované na platné. Takže vlastne ja predávam to isté, čo sa predávalo pred 500 rokmi, akurát vtedy to ľudia tak neodsudzovali, jak teraz. A bolo to považované za umenie, teraz je to považované za online prostitúciu, čo tak vôbec není, pretože realita je taká, že ja zarábam z toho, že ja sa ráno zobudím a odfotím a pošlem to proste na internet a to je všetko. Mňa sa nikto nedotýka, ja som čistá a mám úplne z toho dobrý pocit, pretože zarábam veľa peňazí a môžem investovať do seba, do svojej tvorby, kúpiť si auto, kúpiť si hento, proste sa cítiť dobre, cestovať po celom svete a to je, ide o to,
že proste musíme tento život prežiť tak, jak my chceme. Lebo máme život len jeden a proste nikto ti ho nikdy nevráti. Takže si ho musíš užiť. A na tady ty inspirativní notě by jsem ukončil ten podcast s Karinkou Pedro, takže děkuji ti moc, že si přijala tohle pozvání. Hej, a ešte mám pre teba darček. Máš plný dárček? Mám pre teba darček. Na Co je to? Vianoce. Tričko. Ty si mi dal mikču, tak ja ti dám tričko. OK. Chci. Tak počkaj. Tak tu máš darček. Wow. Jej! Díky moc, ceníme. Máme tady tento Karinka Pedro merch. Áno, kupujte si a môžete vyhrať auto. Yes, Garage Snow, shoutout Koza Bobkov. A ještě jsem chtěl říct, že taky ceníme, pokud jste se dodívali s těmi všema střihama z restaurace ven, z auta do auta. Tohle to byl prostě takový punkový podcast, ale tak to prostě chodí LA, občas. LA lifestyle. Takzvaný La Life. La life? No, jako LA Life, ne La Life. Presne. La Life. Ďakujem ti za tento rozhovor, bavilo ma to. Yes. Sledujte Karinku, možná jí jako, oni chtějí furt mazat profily, takže nevíte, kde ji najdete, ale někde ji určitě najdete. Áno, presne tak. Nebojte sa, tento profil si už držím. Takže Karinka Pedro je môj profil na Instagrame, tak šup, choďte tam. Šup. See ya. See ya.